No, keďže sme čistí, môžeme vojsť do chrámu. Že tam Maťko hodí aj za mňa. Čo tam mám hodiť? Môžem aj Prosím za euro, jasne. Čokoľvek, čo je 2 eurocenty. Čokoľvek, čo je zvuk. Ha? Hodíte a dvakrát. Sumimasen. Takto. Takže hodíme eurocent, dvakrát plesnúť. Ale to si neurobil nejak presvedčivo. On sa dvakrát spokojne, to je pohľad. No a toto máme krásny interiér chrámu. Dobre, ideme hodiť aj my mince, nech sa nám darí. Sumimasen.